Na slovíčko s lepšou prievidzou. Kandidáti na poslancov nie sú len známe tváre z online sveta a billboardov. Sú to bežní ľudia, ktorých zaujíma, kam smeruje ich mesto. Pozrime sa na kandidátov týmu Lepšia prievidza, čo ich motivovalo začať a ako chcú prispieť k vytvoreniu lepšej prievidze. Moderuje Braňo Gigac, kandidát na primátora mesta Prievidza. Dnes s kandidátom do mestského zastupiteľstva za volebný obvod číslo 3 Nové Mesto Zapotôčky, Marošom Parničanom. Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy nášho podcastu Na slovíčko s lepšou prievidzou s kandidátkami a kandidátmi na poslankyň a poslancov do mestského zastupiteľstva vo voľbách, ktoré nás čakajú už 24. októbra. Dnes je tu so mnou Maroš Parničan, ktorý kandiduje vo volebnom obvode číslo 3 Zapotôčky a Nové Mesto. Maroš, ideme na to? Poďme na to, Bránko, a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahojte, pozdravujem všetkých. Dobre, Maroš, kto je Maroš Parničan? Predstav sa nám. Ďakujem pekne za pozvanie ešte raz. No, Maroš Parničan je predovšetkým otec, manžel a prievidžan. Mám 36 rokov, spoločne s manželkou vychovávame 11-mesačného syna. Aktuálne žijem a pracujem tu v Prievidzi. Študoval som personálny manažment na Trenčianskej univerzite a ekonomiku podnikov v Nitre. Čo sa týka nejakej mojej kariéry, tak pôsobil som vo viacerých profesiách, ktoré sa opierali o, povedzme, finančné poradenstvo, finančnú analytiku, daňovníctvo, bankovníctvo, čiže vo všeobecnosti finančný sektor. A mal som aj možnosť okúsiť, čo je to podnikanie tu na Slovensku, obzvlášť v gastronomii, aj keď som s tým žiadnu skúsenosť nemal, ale išiel som do toho. Pôsobil som, vieš čo, aj rôznych projektových tímoch tu na Slovensku, ale aj v zahraničí, čo mi dalo dosť veľa skúseností. A snažím sa, Braňo, byť pragmatický, k ľuďom pristupujem férovo, korektne, čestne a mám rád, keď s ľuďmi, keď riešim nejaký problém, tak som za to, že dosiahneme nejaký výsledok, nejaký konsenzus. Čiže toto sa mi na ľuďoch páči, ktorí hľadajú problémy, ako vyriešiť ten problém. Nie, že mám nejaký problém a zutekam. No a završil by som to tým, že ako Prievidžan toto mesto nevnímam ako mesto, v ktorom vlastne žijem, ale už ho vnímam tak, že je tu syn a vnímam to skôr, že v akom meste bude ten môj syn vyrastať. Aký je tvoj bežný deň, tvoj pracovný deň? No, môj pracovný deň je dosť taký vyťažený, čiže klasika od pondelka do piatku v bankovom sektore, kde riešime bankové veci ľudí, ale to nechcem nejako rozberať, čo tam konkrétne riešime. Jasné. Stále sa to opiera o tie financie. Ak by som zavrdol do toho, tak aj mimo tej roboty, keď prídem domov, tak sa snažím vlastne šťastie ešte, povedzme, že podnikám s tým, že robíme s manželkou jednu knižku, na ktorej pracujeme, takže dúfam, že sa nám to tento rok podarí, aby to už išlo von, uvidelo to svetlo a viac menej sa to pohybuje takto, taký by som povedal, že taký rutinný život od pondelka do piatku, tá práca, Cez víkend rodina. A pokiaľ sa dá, keď sa ten čas vie zosúľadiť a aj tí priatelia z času na čas, aj keď je toho času niekedy málo. Celý život sa vlastne pohybuješ vo financiách a podnikaní. Čo ťa táto práca vo živote najviac naučila? Áno, vieš čo, na túto tvoju otázočku, dobre, to nie sú len financie, alebo ten finančný sektor, v ktorom pôsobím, alebo či už je to podnikanie, to je jedno. Za mňa akákoľvek aj iná práca, profesia, pokiaľ ju ten dotyčný človek vykonáva dobre, odborne, záleží mu na tom, tak za mňa je to, Bránko, ozaj zodpovednosť. Toto ma najviac naučilo, že niesť zodpovednosť za tie svoje rozhodnutia, pretože ako aj tá práca v tých financiách, to nie sú, Braňo, len premietnuté čísla na papieri alebo v nejakej excelovskej tabulke. Hej, že to sú príbehy ľudí, ktorých si vypočuješ, čo ich trápi a ty si v situácii, kedy oni ťa poprosia o pomoc, čo sa týka nejakého finančného nastavenia, že im vieš ovplyvniť tú budúcnosť, vieš, čo sa týka ich financií. Takže to je ten moment, kedy príde to
to rozhodnutie a tam je tá zodpovednosť za to, že čo v tej chvíli spravím, ako to spravím a ako to ovplyvní ich tú budúcnosť. Ty si pracoval aj v súkromnom sektore, máš skúsenosti aj z toho verejného sektora. Čo si z oboch týchto svetov zobral vlastne, lebo obidva sú špecifické a čo je tak pre teba z toho také, že wow, hej, že to gro? Áno, však sám ty to poznáš, čo to vlastne obnáša z toho vlastne verejného sektora, ale stále sa bavíme v tej vlne tých financií, pretože pôsobil som aj v tom verejnom, aj súkromnom sektore, v tých financiách a povedal by som, že sú to dva rovnaké svety, ale zároveň veľmi, veľmi odlišné. Len na porovnanie to v rýchlosti vysvetlím tak, že z toho súkromného sektora tam kladiem dôraz skôr na takú efektívnosť aj za zodpovednosť za to rozhodnutie, ktoré spravím, lebo tam je v tej chvíli nejaký jednotlivec, nejaká rodina, kde ten efekt vidíš v krátkom čase. A ide o to, že ten efekt má byť vo forme dobrého rozhodnutia, kedy prinesie úžitok a samozrejme zisk. Na rozdiel ten verejný sektor, tam tie rozhodnutia už bývajú trošičku viac zložitejšie, pretože to už spadá pod nejaké procesy, nejaké zákony a ozaj tie rozhodnutia ovplyvňujú nie jednotlivcov, ale širšiu škálu obyvateľstva. Bavíme sa o nejakej verejnej službe, ktorá má byť za mňa má byť dostupná všade pre každého, aj na takých miestach, ktoré to z ekonomického hľadiska neprináša zisk. Okay. Takže v rýchlosti s jednou vetou z týchto dvoch svetov som si odniesol, že to rozhodnutie, ktoré človek spraví, by malo byť za mňa zrozumiteľné, transparentné, ekonomické a hlavne, aby prinášalo úžitok pre ľudí. Prečo si sa rozhodol vstúpiť do komunálnej politiky? No, toto bolo veľmi ťažké rozhodnutie, jednak aj tebe chcem poďakovať, že si ma vlastne takto prizval stať sa súčasťou tohto skvelého tímu a Branko, dlho som nad tým rozmýšľal, že či ísť, neísť, čo to bude pre mňa znamenať. Úprimne povedané, či si nevyrobím priateľov, neviem, nemám skúsenosť, ale radil som sa medzi ľudí, takých, ktorí vedia kritizovať to mesto, čo tu funguje, čo tu nefunguje, čo by som spravil, keby som spravil, či mám ten čarovný prútik, že toto zmením, ale stále tu boli len nejaké reči niekde za stolom alebo z gauča, tak si hovorím, že však žijem v tejto Prievidzi a pokiaľ budem môcť, tak tomuto mestu jedného dňa pomôžem. No a keď prišlo toto oslovenie z tvojej strany, tak som si povedal, že mám možnosť priložiť ruku k dielu, mám možnosť dopomôcť tejto Prievidzi, tak toto bol pre mňa taký stimul, že idem do toho. Pokiaľ môžem fakt pomôcť tým obyvateľom aj sebe v všetky vekovej kategórie, tak milé rád to urobím. A nebojíš sa ísť do niečoho, s čím nemáš skúsenosť? Priznám sa, nemám skúsenosť s výkonom funkcie mestského poslanca. Nemám, ale mám skúsenosti s prácou ľuďmi, v tých financiách sa pohybujem, čiže určitú skúsenosť v inej sfére mám. A tiež to, Braňo, obnášalo učenie sa, pýtať sa tých ľudí a tak ďalej. To obnáša aj práca poslanca stále, takže... Určite, takže ja som pripravený do toho ísť tým, že budem sa veľa pýtať, budem sa veľa učiť, bude tam kopec toho materiálu, čiže tvoja otázka, či som sa bál, nebojím sa, už aj z toho dôvodu, že je tam tá vôľa učiť sa. Horšie by bolo, keby tam tá vôľa nebola. A nikto nie je dokonalý, presne tak. Presne tak. Čo by si chcel do mestského zastupiteľstva priniesť ako nový človek, nový poslanec, ktorý nie je ani zaťažený žiadnou politickou minulosťou, nejakými väzbami, ktoré sú tu príznačné pre Prievidzu? Vieš čo, za mňa, pokiaľ by som mal tú možnosť, že vstúpim do toho zastupiteľstva, tak za mňa chcel by som tam priniesť nejaký nový pohľad. Vecnú, otvorenú diskusiu, za čo som. Určite tam kopec vecí, kedy to aj ľudí ťaží, ktoré možno oni to už považujú za samozrejme, že prečo to už není vyriešené a je to iba niekde v nejakom šuflíku, takže na toto sa možno aj dopytovať. Nechcem vlastne z tohto miesta sľubovať, že budem všetko podporovať alebo budem všetko odmietať. Jednoducho, keď príde, Braňo, nejaký dobrý, konštruktívny návrh, ktorý pomôže tomuto mestu, ktorý pomôže tým obyvateľom. Bude to aj z toho ekonomického hľadiska fakt, že nie je moc drahé, bude to transparentné, ale vo finále, že to bude to priniesie ten užitok pre tých ľudí, tak za toto dvihnem ruku. Čo podľa teba môže človek z praxe, ako si aj ty, priniesť pre Prievidzu? Či už len
pre mesto, alebo aj keď sa to týka nejakej inej profesie, to je úplne jedno. Pokiaľ na to dané miesto zasadne človek, ktorý má odbornú skúsenosť, ktorý je v tom fachman, tak ja si myslím osobne, že je to obrovské plus pre Prievidzu, pretože uvidí tam tie procesy možno, ktoré sú zastaralé, ktoré možno nefungujú. Vie k tomu ako keby fúknuť taký vietor do plachiet, že áno, rozumiem sa tej danej problematike, viem to vyriešiť, viem sa tam poradiť s odborníkmi, takže, a to nie je len, Braňo, povedzme, že toto mestské zastupiteľstvo, mám na mysli aj povedzme, že tie najvyššie špičky, že ozaj keby tam sedeli fundovaní ľudia v tom smere, v čom vyštudovali, v čom sa pohybujú, v čom sú ak rybka vo vode, tak ja si myslím, že to môže byť len veľké plus. A na druhej strane, pokiaľ to ten človek, keď sa bavíme o meste, pokiaľ to ten človek ozaj myslí vážne a chce pre to mesto dobre, tak myslím si, že mesto má vyhraté. Čo podľa teba najviac chýba nášmu mestu? Ja osobne si myslím, že sme región, ktorému chýba viacej takých tých pracovných príležitostí. Keby tu bola, povedzme, lepšia vybudovaná dopravná infraštruktúra. Možno za to by som bol rád, že aj tí investori, ktorí by tu mali lepšiu tú prístupnosť, tak si myslím, že by sme tu možno mali viacej firiem, ktoré by priniesli aj prácu pre tento región. Takže toto si myslím, že je také najväčší mínus, kedy myslím si, že všetci si želáme, aby jedného dňa tu ten obchvat bol. Za mňa ideálne, keby tu je taký úzol, kedy viem, že keď prichádzam od tých Novák, tak viem ísť či už na Žiar, na Martin, na Žilinu, že idem po diaľnici. Po nejakej rýchlostnej ceste. Po nejakej rýchlostnej ceste, kedy aj tie kamióny, keby sa vlastne dovážajú vlastne nejaký tovar alebo vyvážajú, tak tá dostupnosť je tu lepšie. Toto si myslím, že toto je gro, čo tu chýba a čo možno niektorých investorov aj odráža sem prísť. Ty si aj otec, máš teda syna. A čo podľa teba najviac potrebujú v Prievidzi mladé rodiny? No však okrem toho, aby tu boli tie pracovné príležitosti pre tých mladých ľudí, aby stadiaľto tí ľudia neodchádzali za niečím lepším, aby každému by som prijal, aby si to našiel to svoje uplatnenie, aby aj tí otcovia neodchádzali od tých rodín niekde preč, však sám osobne to poznáš, že si aj ty preč, že tiež by ti bolo lepšie, aby si tu trávil deň, noc, tak stále sa to opiera o tie pracovné príležitosti, aj možno vytvárať nejaké tie podmienky od mesta, že teda ten človek, som Prievidžan a cítim tu možno nejaké značné benefity. Či už by to bola aj tá parkovacia politika, ideálne, keby sme tu jedného dňa mali kúpalisko, bol by som za to rád, že obyvateľ vie fakt, že čerpať z toho, že som Prievidžan a máme tu nejaké benefity. Napríklad ako má Partizánske, alebo aj Bojnice, to sa mi zdá, majú zavedené, že tam ten obyvateľ tých Bojnic alebo toho Partizánskeho, že majú zľavnené vstupné, takže človek cíti, že som Prievidžan a dotýka sa tam... Nejaká tá identita, hej, toho Prievidžana by sa potom aj tak vytvárala, hej. Ako tých vecí je tu strašne veľa, čo by tomu dopomohlo, ale myslím si, že predovšetkým sú to tie pracovné príležitosti. A bodaj by ten život tu bol celkovo na Slovensku, že by sa tu žilo tak lepšie a solidnejšie, aby tí ľudia nemuseli chodiť za prácou do zahraničia. Aj keď je to krutá realita. Jasné. A ako vnímaš možno aj ten verejný priestor, lebo veď si otec a veľa si nakočíkoval. Áno. No a určite si chodil po prekážkach viacerých v našom meste. Ideálny stav by bol, keby tu samozrejme tie chodníky boli porobené, keby boli menej také, že aj tie bezbariérové, nielen pre mamičky, oteckou s kočikmi, ale aj pre tých najzraniteľnejších. Pre ľudí so zdravotným znevýhodnením. Presne tak. Čiže určite by som sa zameral na tie chodníky, možno nejaké lepšie osvetlenie, možno pridať viacej lavičiek, nech si mamičky vedia niekde sadnúť, oddychnúť si. Tá cyklotrasa, osobne by sa mi páčilo, aj keď neviem, ako by sa to do budúcna vyriešilo, keby tá cyklotrasa bola po celej Prievidzi. Že viem si spraviť takéto kolečko. To by mal byť základ, hej, že cyklotrasa by mala byť priamou infraštruktúrou mesta. Táto cyklotrasa je taká na okraji, ale my potrebujeme, aby naozaj, že človek je z A do bodu B po Prievidzi, dostane sa na bicykli po ňom, takže áno, to by bolo jedno z riešení. Také aj v lete, že by tu boli viacej ako keby také povedzme, že outdoorové vyžitie pre tie rodiny, že není to len o tom ísť kočikom von a teraz len sadne si niekde na obed, na kávu, ale aj takéto také tie aktivity. Vieš, že keď som bol v Prahe,
tak sa mi zdá čas, tam bolo žlté lázne a tam keď si prišiel, tak tam boli povedzme, že pingpongové stoly, tam bolo 5 takých plážových volejbalových takých ihrísk. Bolo tam fakt, že príjemné posedenie, pekne upravená tráva, kde sa študenti učili, čítali si knihu, tiekla tam vlastne Vltava, kde si sedel, vedel si tam dať aj tú pizzu. Takže bolo to ozaj, Áno. boli tam aktivity také, že si prišiel a čisto si chilloval. De facto to bola taká chill zóna za mňa a vedel si tam stráviť celý deň. A toto si ja viem predstaviť napríklad aj práve na tých zapotôčkoch pri rieke Nitra, lebo ja Áno. hovorím, tam, kde je voda, tam je život a my Tak. vôbec nevyužívame potenciál tých vodných tokov. Okrem toho, že sa častokrát tí zodpovední za tie vodné toky nestarajú a vyzerajú ako vyserajú zanedbane, ale my ako samospráva by sme potom mohli využiť ten potenciál oveľa aktívnejšie, sprístupniť tú vodu viacej tým ľuďom. Maroš, ideme na záverečnú rubriku. No, poďme na Si to. pripravený? No, poďme Budeme na to. dokončovať otázky, poznáš to. Už z predchádzajúcich podcastov našich kolegov. Tak Prievidza bude o 10 rokov. Veľmi si prajem, aby bola lepšia a atraktívnejšia pre Prievidžanov. Najväčší potenciál nášho mesta je? Aby bolo mesto za mňa moderné, hospodárne a pracovné takým centrum tejto hornej Nitry. Ak by som mohol zajtra zmeniť jednu vec, bola by to? Tá doprava, aby mladí ľudia stále to neodchádzali a aby tu našli uplatnenie. Verím, že raz budú obyvatelia na Prievidzu hrdí, pretože má v tom mestskom zastupiteľstve odborníkov, ktorí to myslia s Prievidzou vážne, že vidno tie aktivity, ktoré robia a že aj tá otázka transformácie hornej Nitry, že ozaj to prechádza a že ozaj tí ľudia pre tú Prievidzu skutočne robia, ako len rozprávajú. A teraz jednou vetou, prečo by mali ľudia dať dôveru práve tebe? Tak jednak aj z toho dôvodu, že fakticky v Prievidzi žijem celý život, poznám tu ten bežný život a aj napriek tomu, že som s nejakými prestávkami pracoval v iných mestách, tak sa považujem za rodáka tohto mesta. Ja osobne som pripravený ísť do toho naplno, aby som mohol priložiť ruku k dielu a s našim výborným tímom, aby sme toto mesto niekde posunuli ďalej, aby nestagnovalo, ale aby sme mu fúkli taký vietor do plachiet a ozaj priniesli tu tie užitky nielen pre nás, ale aj pre všetky vekové kategórie. Super, Maroš, ďakujem za tvoj čas a za príjemný rozhovor. Tak toto bol Maroš Parničan, náš kandidát vo volebnom obvode číslo 3 Zapotôčky a Nové Mesto. Ďakujeme, že ste nás sledovali alebo že ste si nás vypočuli. Prajeme ešte príjemný zvyšok dňa. Ďakujem veľmi pekne a ešte prajem aj pekný deň a ďakujem Braňo za pozvanie. Ďakujem aj ja.